Vítam vás pri dnešnom výklade karty Mág. Táto karta patrí do veľkej arkány a je označená číslom 1. Toto číslo predstavuje aktivitu, tvorivú silu a začiatok nových cyklov. Na karte je zobrazený muž stojaci pred štvorhranným stolom. Štvorhranný stôl je symbolom roviny reality. Na stole sú umiestnené symboly 4 živlov, 4 základné elementy života. Sú to emócie, myseľ, hmota a energia, ale tiež úlohy, ktorých je potrebné sa zhostiť. Mág drží v ruke prútik, čím symbolizuje svoju moc nad duchovným svetom, zatiaľ čo druhou rukou ukazuje na zem, čím naznačuje spojenie duchovného a materiálneho sveta. Červený plášť, v ktorom je mág oblečený, symbolizuje aktivitu a iniciatívu. Hadí opasok predstavuje usilovanie o celistvosť. Nad hlavou mága sa nachádza ležatá osmička, ktorá je znakom nekonečná a výmeny medzi vedomým a nevedomým. V popredí pred mágom sa nachádzajú biele ľalie, symbolizujúce nevinnosť a čistotu, a tiež červené ruže, ktoré sú symbolom vášne a lásky. Obecne teda karta Mág predstavuje fázu, kedy môžete odhaliť tajomstvo použitia viery a sily vôle, aby ste dosiahli svoje sny a túžby. Môže to byť obdobie učenia sa novej profesie alebo objavovania spirituálneho poslania. Vaše myšlienky a energie musia byť v harmónii, aby ste mohli skutočne realizovať svoje ciele. Nie je to o čakaní na zázrak zvonku, ale o tom, že ten zázrak je už vo vás. Máte moc ovládať svoju realitu, stačí len veriť, sústrediť sa a začať konať. Celý výklad tejto karty nájdete na mojej stránke, link nájdete dolu pod videom v popise. Ďakujem za vašu pozornosť a ak vám tento výklad niečo priniesol, poteší ma, ak dáte like a prihlásite sa na odber.